obyčajná túžba. Ono sa raz ukáže, ktorý svet je pravý a čo sú pochabie myšlienky niekde v éteri. A čo je len výplod nespokojnej hlavy. A čo rozprávka, ktorej každý uverí. No kým bude láskavá múdrosť mojou paňou, bude mi asi smutno práve za ňou a budem všade hľadať jej utajené znamenia, kým sa ako voda nevrátim do svojho prameňa. Vždy trocha ďalej, trocha vyššie, trocha hlbšie a možno až k samotnému stredu vlastnej duše. A tam konečne spoznám, kto v nás dávno žije. V dokonale jednoduchých reťazcoch harmónie. A možno zistím len, že ma absolútne neláka robiť sám sebe pokusného hlupáka. A že jediné, čo z nej v skutočnosti vyteká, je obyčajná túžba milovať človeka. A ešte nádej, že život s telom naozaj nikdy nezomiera. Ako ľudská láska, navždy uschovaná do papiera. Na svete sú milióny vecí, po ktorých ľudia túžia. Túžia po láske, po kráse, po uznaní. Častokrát túžia po veciach hmotných, avšak najčastejšie túžia po tom, čo sa kúpiť nedá. Po múdrosti. A častokrát sa zahrávajú s myšlienkou, že by chceli byť nesmrteľní. Túžia zažiť ten pocit. Aké to je, keď to, čo urobia, tu ostane navždy. Keď to neroztopí slnko, nerozpustí voda. A častokrát s takýmito ľuďmi prichádzame do styku pravidelne. Sú totiž ľudia, ktorí nesmrteľní sú. Pretože to, čo vedia, čo sa sami kedysi naučili, odovzdávajú ďalším. A takto tu navždy zostáva. No, nerobia to pre seba, robia to pre iných, pretože veria, že to im pomôže postaviť sa na vlastné nohy a že v tom svojom odbore budú minimálne takí dobrí ako ich učitelia. A je na svete miesto, kde sa to darí už 40 rokov. Príjemné predpoludne, milí priatelia. Dovoľte mi, aby som vás privítal na oslave tohto výročia. Dovoľte mi, aby som vás privítal na slávnostnej akadémii Spojenej školy Juraja Heniša tu v Bardejove. Dobrý deň vám prajem. Úvod, v ktorom sa nám predstavila žiačka Mária Maraková básňou Erika Ondrejčíka Obyčajná túžba, máme teda za sebou a mne je v tejto chvíli cťou privítať medzi nami vzácnych hostí, ktorými sú predseda Prešovského samosprávneho kraja, doktor Peter Chudík. Vedúci odboru Prešovského samosprávneho kraja, odboru organizačného Jozef Gaľan. Za oddelenie riadiacich a hospodárskych činností odboru školstva magisterka Lucia Daráková. Vítam rovnako poslanca Prešovského samosprávneho kraja, doktora Andreja Havrilu. Zároveň vítam poslanca Prešovského samosprávneho kraja a člena rady školy Pavla Celucha. Vítam primátora mesta Bardejov a poslanca Prešovského samosprávneho kraja, doktora Borisa Hanuščáka. Prednostu okresného úradu v Bardejove, inžiniera Miroslava Bujdu. Vedúceho oddelenia školstva a telesnej kultúry mestského úradu, magistra Reného Semanišina.
Vítam aj vedúceho kancelárie primátora mesta Bardejov Jozefa Guligu. Vedúceho oddelenia kultúry Mestského úradu inžiniera Martina Chomu. Riaditeľa Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny inžiniera Viktora Jaroščáka. A veľmi srdečne tiež vítame aj riaditeľov stredných škôl, družobných škôl, riaditeľa Strednej priemyselnej školy dopravnej Praha, Česká republika, inžiniera Františka Novotného. A zároveň vítame aj vedenie školy. Zároveň vedenie školy a riaditeľa integrovanej strednej školy technickej Vysoké Mýto, Česká republika, inžinier Ľudek Roleček. Riaditeľku odbornej školy zespolu škôl závodových svätého Jadvíky Krolovnej v Bieču, Poľska. Vítame pani magisterku Boguslavu Dudu. Je nám veľkou cťou tiež privítať všetkých riaditeľov základných a stredných škôl, ktorí prišli. Vítame predsedničku rady školy, magisterku Vieru Slančovú. A tiež ostatných členov rady školy. No a rovnako vítame všetkých bývalých aj terajších zamestnancov, všetkých absolventov bývalého stredného odborného učilišťa strojárskeho, všetkých zástupcov firiem, s ktorými škola spolupracuje a všetkých sponzorov, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli na úspešný priebeh oslav 40. výročia školy. Všetkých vás teda srdečne vítame. Dobrý deň vám prajem. No a v tejto chvíli už poprosím o slávnostný príhovor človeka najpovolanejšieho v rámci dnešných osláv. Poprosím o príhovor riaditeľa školy inžiniera Petra Dulenčina, PhD. Nech sa páči, pán riaditeľ. Ctení hostia, vážené kolegyne, kolegovia, zamestnanci školy, milí študenti. Čas, dni, týždne, mesiace, roky. Kvapku času, ako vzácny drahokam, držíme na dlani v tejto chvíli aj my. Zastavili sme školský zvonček a chceme na chvíľu postáť, zaspomínať, zrekapitulovať kus cesty, ktorú sme ubehli v sviatočných chvíľach, ale i vo všedných dňoch nášho školského života. 40 rokov od vzniku spojenej školy Juraja Heniša je vhodnou príležitosťou pohľadnúť sa v čase, pripomenúť si udalosti, zhodnotiť výsledky, zaspomínať na pracovníkov, žiakov, na všetkých, ktorí tvár našej školy formovali a hlavne poďakovať tým, ktorí nám pomáhajú túto cestu prechádzať. Spojená škola Juraja Heniša začínala v školskom roku 1973 ako odborné učilište, v ktorom sa pripravilo 170 učňov, sústružníkov, frézarov, brusičovkovov. 1.9.1978 bolo odborné učilište zradené do siete stredných odborných učilišť. Zmenil sa nielen názov školy na Stredné odborné učilište strojárske v Bardejove, ale začína sa vzdelávať aj v novokoncipovaných 3,5-ročných učebných odboroch obrabačkovou a poprvýkrát aj 4-ročných študijných odboroch s maturitou mechanik nastavovač a mechanik strojová zariadenie. Prvá polovica 80. rokov znamenala najviac žiakov v prvých ročníkoch. V školskom roku 1981-1982 ukončilo štúdium 206 absolventov, čo bolo najviac v celej histórii školy. Obdobie rokov 1985-1989 bolo charakterizované dynamickým rozvojom materského podniku, čo sa odrážalo aj na rozvoji školy. Rok 1989 priniesol najvyššiu dynamiku zmien. Mení sa systém riadenia, profil, postavenie školy aj legislatíva. K 1.9.1991 Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky zriadilo Stredné odborné učilište strojárske ako samostatný ekonomický a právny subjekt. Pribudli nové stavebné a elektrotechnické odbory. Náraz záujmu o všeobecné vzdelávanie v Bardejove viedol k tomu,
že 1.9.1993 pri Strednom odbornom učilišti strojárskom vzniklo aj gymnázium. K 1. septembru 2003 bol v škole uložený čestný názov Ministerstvom školstva Slovenskej republiky po významnom humanistickom vzdelancovi, rodákovi z Bardejova, Jurajovi Henišovi, a názov školy sa zmenil na Stredné odborné učilište strojárske Juraja Heniša. 1. septembra 2006 sa škola pretransformovala na spojenú školu Juraja Heniša s dvomi organizačnými zložkami, gymnáziom a Strednou odbornou školou polytechnickou. V súčasnosti na gymnáziu vzdeláme našich študentov pre štúdium na vysoké školy a univerzity, na Strednej odbornej škole polytechnickej, strojárskych, elektrotechnických a stavebných odboroch v 4-ročnom a 3-ročnom dennom štúdiu a taktiež v 2-ročnom dennom nadstavbovom štúdiu. Škola to sú v prvom rade jej žiaci. Dnes ich máme 630 a veríme, že sa pridajú vyše 5200 absolventom, ktorí odišli z našich hlavíc za 40 rokov existencie vo všetkých formách štúdia na oboch organizačných zložkách. 5200 mladých ľudí so svojimi plánmi, nádejmi, túžbami, ktoré tu prežili významný úsek svojho života, ktorým sa zapísali do histórie školy, našli si svoje miesto v živote, uplatnili sa v rôznych oblastiach spoločenského a hospodárskeho života. Mnohí vykonávajú svoje remeslo, mnohí pokračovali v štúdiu na vysokých školách, alebo si prehlbili vzdelanie v iných odboroch. Prežili sme s nimi veselé i menej veselé chvíle, ale všetko to patrí k študentskému životu. Dnes sú z nich lekári, právnici, inžinieri, učitelia, manažéri, policajti. Sme radi, že sa v živote nestratili a nemalú zásluhu na to máme aj my. Ich úspechy nás naplňali a naplňajú radosťou. Neustále sa usilujeme o to, aby žiaci chodili do školy s pocitom, že tu nájdu priateľské prostredie, dobrých kamarátov, že im pomôžeme pri hľadaní ich vlastnej životnej cesty. Dnes sú z našich absolventov dospelí ľudia, otcovia a matky a nás teší, že ich deti navštevujú našu školu. Chcem pri tejto príležitosti poďakovať aj všetkým pracovníkom školy, tým, ktorí tu pracovali, ale i tým, ktorí tu pracujú. Za uplynulé roky prešlo bránou školy 167 učiteľov, 57 majstrov odborného výcviku i desiatka nepedagogických zamestnancov. Moje poďakovanie patrí všetkým tým, ktorí sa na rôznych funkciách pričinili o vznik a rozvoj školy. Ďakujem i tým, ktorí nám i dnes pomáhajú. Náročnosť svojej práce poznajú najlepšie, vďaka im patrí za nekonečnú trpezlivosť, veľké srdce a obetavosť, ktorú vložili i vkladajú do svojej profesie. V závere mi nedá nevysloviť potešenie nad tým, že naša škola sa za 40 rokov vyprofilovala na vzdelávaciu inštitúciu, ktorej študijné a učebné odbory sú moderné, progresívne a zodpovedajú požiadavkám 21. storočia. Neustála spolupráca s podnikmi, podnikateľmi, sledovanie vývoja, prispôsobovanie sa potrebám trhu práce, to je cesta pre ďalší perspektívny rozvoj našej školy. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi riaditeľovi za jeho príhovor, za jeho slova a ja by som v tejto chvíli rád požiadal o príhovor aj predsedu Prešovského samosprávneho kraja, doktora Petra Chudíka. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, vážený pán riaditeľ, dámy a páni, milí žiaci. Ja som veľmi rád, že som bol pozvaný na vašu oslavu, že som tu mohol prísť a je pre mňa cťou vám všetkým poďakovať za to, čo robíte a jednoducho za to, že vaša škola má stabilné miesto v rámci stredných škôl v meste Bardejov, v okrese Bardejov, ale má stabilné miesto a nedelnou súčasťou stredného školstva aj v celom Prešovskom kraji. Keď sa oslavujú narodeniny a oslavuje ich človek, tak hovoríme o tom jednom človeku, o jeho
podstate blízkej rodine, ale keď oslavuje narodeniny organizácia, v vašom prípade vaša škola, tak musíme hovoriť o v podstate, koľko ste hovorili, pán riaditeľ, 5200 absolventov, momentálne teraz 630 žiakov, čiže tisícky žiakov, stovky zamestnancov a s tým všetkým sú spojené osudy ľudí, ktorí sa venovali tejto škole, ktorí si stále pamätajú na svoju strednú školu, ako na svoju alma mater a samozrejme tí, ktorí robia, či už pedagogické alebo nepedagogické zamestnanci, niektorí možno len 2-3 roky, ale niektorí možno aj viac ako 30 rokov, tak jednoducho s tým sú spojené osudy tisícky ľudí a títo ľudia formovali školu, ktorá sa vyformovala do tejto podoby, aká je dnes. Preto mi dovolte ešte raz tým všetkým, ktorí sa postarali o to, alebo starali sa o to, aby tá vaša škola bola taká pekná, taká krásna, taká vynikajúca, ako je teraz, poďakovala, zdali mu úctu, lebo úctu si to zaslúži. A samozrejme, že vám, ktorí ste teraz na tejto škole, poprial, aby ste to, čo ste dostali od vašich predchodcov, zveľaďovali, aby samozrejme, že škola fungovala ďalej, aby ste ju odovzdali ešte v lepšom stave, ako ste ju prebrali. A my, ako zriaďovateľ Prešovský samosprávny kraj, sa samozrejme, že v tejto vašej práci budeme snažiť pomôcť maximálne, ako sa bude dať. A ja som hrdý, že za to obdobie od roku 2002, odkedy sme dostali stredné školy, sa v podstate stredné školy opravovali alebo opravujú a to pracovné miesto sa zveľaďuje, keď to môžem takto povedať. Ale na druhej strane som hrdý na to, že máme vynikajúcich pedagógov a ľudí, ktorí si vedia svoju prácu zastať a sú v podstate niektoré školy najlepšie v rámci Slovenska, ale pre mňa sú tie naše školy 100% najlepšie, či už na Slovensku, ale aj, teraz máme tu aj priateľov aj z Čiech, aj z Poľska, ale pre mňa sú tieto školy samozrejme, že najlepšie. Takže veľká vďaka, veľká úcta a dovolte mi, aby som na záver svojho príhovoru odovzdal pánovi riaditeľovi pozdravný list. Pán riaditeľ. A samozrejme, že v spolupráci s pánom riaditeľom Bochňom aj ocenil ďalších pracovníkov vašej školy. Chvíle ako je táto majú naozaj osobitné čaro. Prinášajú spomienky, vnútorné ohliadnutia sa do minulosti, ktorá prinášala dni žiarivé i menej úspešné, s ktorými sa tí, ktorí na pôde školy pracovali a pracujú, museli pasovať. Práve vďaka nim, ich prístupu, talentu a presvedčeniu, ale tiež bezhraničnej obetavosti, škola voňala nielen učebnými pomôckami, ale aj ľudskosťou, ktorá jej pomáhala dosahovať vynikajúce výsledky v práci so študentami. Preto je v takýchto chvíľach našou povinnosťou poďakovať sa im za ich prácu, ktorú bez zbytočného pátosu, vediac o ich životných osudoch, možno nazvať poslaním. Preto by som chcel požiadať predsedu Prešovského samosprávneho kraja o odovzdanie ocenení týmto dámam a pánom. Inžinierovi Andrejovi Petrekovi, magisterke Viere Slančovej, magisterke Zdene Tomkovej, magisterke Márii Olejárovej, doktorke Elene Friedrichovej, magisterke Edite Paľuvovej, magisterke Nadežde Holentovej, inžinierovi Jozefovi Petrusovi, bakalárovi Jánovi Petnuchovi,
bakalárovi Jánovi Kaščákovi, magisterke Anne Kramárovej, Jánovi Pavlusovi, Anne Bondirovej, Jánovi Hodermanovi, Zuzane Perátovej, bakalárovi Jozefovi Hudákovi, doktorovi Petrovi Dulenčinovi a inžinierovi Jozefovi Hudákovi. hostia, milí študenti. Dovoľte mi, aby som v mene ocenených svojich kolegov, zamestnancov školy, v mene svojom, som sa srdečne poďakoval nášmu zriaďovateľovi, Prešovskému samosprávnemu kraju, za slova vďaky, za poďakovanie za našu prácu aj tieto čestné symboly. Pri príležitosti 40. výročia našej školy, organizácie, ktorá sa stala súčasťou nášho profesionálneho života. Niektorí z nich sú tu na od začiatku vzniku školy. Moja emócia je ešte o to zvýraznenejšia, že som stál vo vedení školy
viac ako 30 rokov. A mal som tu čest byť riaditeľom tejto školy. Takže tie spomienky sú o to mocnejšie a emotívnejšie. Menili sa zriaďovatelia, bolo ich tuším 5. Menili sa názvy školy, hádam ich bolo 4 alebo tiež 5 krát. Menili sa dokonca politické režimy. Ale jedno, čo zostalo, to je pevný charakter ľudí. Tých ľudí, ktorí tvorili jadro tejto školy, ktorí tvorili vlastne tá minulosť, tvorila súčasnosť, alebo tú perspektívu, ktorú dnes tu máme. Tak ako my, súčasníci, tvoríme vlastne tú budúcnosť. Oslava, to nie je len nostalgické spomienky s kolegami na dôchodku, o tom, aké to boli krásne časy, ale predovšetkým je to inšpirácia pre budúcnosť. A ja som mal veľké šťastie na ľudí, s ktorými som spolupracoval. Na bývalých svojich kolegov, zástupcov, starších riaditeľov, na ľudí, pedagogických zamestnancov, učiteľov, majstrov odborného výcviku, vychovateľov a samozrejme nepedagogických zamestnancov. Lebo o tomto je škola. A škola je o tých viac ako 5200 absolventov, ktorí skončili. A keď si nasobíte krát 4, teda ich rodiny, tak to je veľká masa ľudí, ktorá prešla našimi rukami. A to, že za tých 22 rokov sa vyprofilovala na jednu z najväčších škôl, nielen v meste, v konkurenčnom prostredí, mnohých škôl, ktoré vznikali po tomto roku a dokonca patrí k najväčším aj v prešovskom regióne, tak aj toto svedčí o tom, že veľmi skromne, s pokorou sme si plnili tieto záväzky. Nedá sa odosobniť a využijem túto príležitosť, lebo už nemám tu možnosť vystupovať takto často pred mikrofónom, tak nech mi bude odpustené, ako hovoril jeden politik. Využijem toto fórum na to, aby som sa osobne poďakoval nášmu zriaďovateľovi, osobne predsedovi Prešovského samosprávneho kraja, doktorovi Chudíkovi, pretože bez vyriešenia niektorých doslova existenčných otázok by možno nebola aj tejto oslavy. V spolupráci s pánom primátorom, doktorom Manušákom napríklad boli vyriešené dlhoročné nevyriešené otázky napríklad majetkoprávnych vecí. Bez toho by škola jednoducho nemohla existovať. Boli to nielen havarijné situácie, ktoré pružne s osobnou pomocou pána predsedu sa riešili, by takisto sme nedospeli a neposunuli sa tými krokmi do tejto fázony, ako sme teraz. A najmä posledné 4 roky určite sa to dotklo aj vás, keď sa pristúpilo k revitalizácii školy, čo sa týka infraštruktúry, je tam vyšší štandard a všetko toto prispieva aj k lepšej príprave týchto ľudí a ja verím, že tieto partnerské a nielen partnerské teda vzťahy budú naďalej pokračovať. Chcel by som sa poďakovať Mestskému úradu, s ktorými spolupracujeme na organizovaní rôznych aktivít, akcií aj medzinárodného charakteru. Ďakujem všetkým poslancom, ktorí samozrejme sú v Prešovskom samosprávnom kraji, podnikateľom, obchodným partnerom, všetkým, kde praxujú naši žiaci. Takže ešte raz veľká ďaká. Vážený pán riaditeľ, hovorí sa, že kto nebol v 20-ke pekný, v 30-ke silný a v 50-ke bohatý, tak už nebude. Takže samozrejme nejde o nás Boh, ale ide o našu bilantku. Tak my sme pekní, si myslím, celkom po tých revitalizačných kúrach a opatreniach a liftingoch nejakých operačných. Silní sme, lebo sme veľmi početní, aj mladú krv v podobe žiakov, študentov, záujem je o školu, veľmi dobrá spolupráca s rodičovskou verejnosťou a bohatí, tak o tom nepochybujem, mali by sme byť až 50, ale my sme už bohatí teraz a dosť dlho, bohatí na potenciál, zdroje ľudské, lebo toto je neoceniteľné a ja verím, že tieto zdroje budeš ďalej zveľaďovať. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, vážený pán primátor, vážený pán prednosta okresného úradu, vážení poslanci vyššieho územného celku, milí učitelia, milí študenti, dámy a páni, vzácni hostia.
História mesta Bardejov je známe z historických archívov, že mesto získalo mnohé privilégia prostredníctvom historických pamätných listín. Mesto si v histórii oceňovalo významné udalosti, významné osobnosti na to, aby sa na nich nikdy nezabudlo. V tejto tradícii sa samospráva mesta rozhodla aj naďalej pokračovať a preto sa aj pri tejto príležitosti rozhodla udeliť Spojenej škole Juraja Heniša pamätnú listinu pripomínajúcu túto udalosť. Dovolte mi, aby som z nej zacitoval. Mesto Bardejov udeľuje pamätnú listinu mesta Spojenej škole Juraja Heniša pri príležitosti osláv 40. výročia jej založenia. Táto pamätná listina sa vydáva ako prejav vďaky, úcty a uznania za šírenie dobrého mena mesta Bardejov. Dlhodobo dosahované kvalitné výsledky vo výchovno-vzdelávacom procese, odbornom a praktickom vyučovaní. Ako ocenenie zavádzania inovatívnych prístupov za kvalitnú mimoškolskú činnosť, ale aj za aktivity, ktoré dotvárajú spoločensko-kultúrny život v našom meste, nadväzujúc na bohatú históriu vzdelávania v Bardejove, zachovávajúc a rozvíjajúc bohatú tradíciu školstva na území mesta, siahajúcu do 13. storočia. Slova vďaky patria všetkým bývalým riaditeľom, učiteľom, žiakom a zamestnancom školy, ale aj súčasnému vedeniu, pedagógom a študentom, ktorým sa zároveň ukladá naďalej zveľaďovať školu, rozvíjať jej vznešeného ducha, naplňať odkaz významného rodáka Juraja Heniša, ktorého meno sa hrdo týči v názve vašej školy. Nech dobro a úspech sprevádzajú vás všetkých i vašu školu počas ďalších dlhých rokov jej života. Doktor Boris Hanušťák, primátor mesta. No a nás v tejto chvíli čaká krátka retrospektíva školy. Vznik strojárskeho učilišťa v našom meste bol logickou nevyhnutnosťou. Dynamicky sa rozvíjajúci strojársky závod v Bardejove potreboval kvalifikovaných robotníkov. Preto rozhodnutím generálneho riaditeľstva závodov ťažkého strojárstva v Martine bolo v roku 1973 zriadené odborné učilište závodov ťažkého strojárstva v Bardejove. K 1. septembru 1973 pôsobili na úseku teoretického vyučovania len 3 učitelia. V priebehu septembra nastúpili do funkcie učiteľ odborných predmetov a ďalší 2 učitelia. Okrem nich na škole pôsobilo 8 majstrov odborného výcviku. 1. septembra 1978 bolo odborné učilište zaradené do siete stredných odborných učilišť. Mení sa nielen názov školy na Stredné odborné učilište strojárske v Bardejove, ale vznikajú aj novokoncipované 3,5-ročné učebné odbory a poprvýkrát aj 4-ročné študijné odbory s maturitou. Nemenej významným bolo vybudovanie budovy dielní na praktické vyučovanie a telocvične v roku 1979. Zlatý vek učilišťa nastal začiatkom 80. rokov. Od roku 1980 až do roku 1985 sa prijímalo aj najviac žiakov do prvých ročníkov. V školskom roku 1981 až 1982 skončilo štúdium 206 absolventov, čo bolo najviac v celej histórii školy. V domove mládeže bolo v tom čase ubytovaných až 180 učňov. V tomto období dosahovala škola vynikajúce výsledky aj v súťažiach odborných zručností. V roku 1989 obsadila prvé miesto spomedzi všetkých rezortov. V roku 1991 dochádza k ďalšej významnej zmene. V rámci delimitácie boli vymenené priestory praktického vyučovania v areáli ZTS za priestory na Kúpeľnej ulici.
O rok neskôr škola reaguje na zvýšený záujem rodičovskej verejnosti o všeobecnú formu vzdelávania a preto pri Strednom odbornom učilišti strojárskom vzniká 1. septembra 1992 gymnázium ako jej samostatná časť. Od roku 1991 pôsobí na škole folklórny súbor. Posledných 12 rokov pracuje pod vedením magisterky Márie Olejárovej. Činnosť súboru je zameraná na hudbu, spev a tanec. Repertoár je orientovaný na regionálne slovenské, šarišské či rusínske piesne. Folklórny súbor sa prezentuje vystúpeniami pri rôznych príležitostiach, ako sú napríklad otvorenie školského roka, deň otvorených dverí, vianočným programom, v rámci súťaží ZUČ, oslavách Dňa učiteľov či pri návštevách zahraničných študentov z družobných škôl alebo pri iných príležitostiach. Na prelome tisícročí vzniká súťaž Zenit, v rámci ktorej dostali študenti odbornej školy možnosti zúročiť vedomosti a zručnosti získané na vyučovaní. Nie je náhodné, že počas 14 ročníkov sa naši žiaci pravidelne objavujú na popredných miestach a možno povedať, že patríme k absolútnej slovenskej špičke. 1. septembra 2006 sa škola pretransformovala na Spojenú školu Juraja Heniša s 2 organizačnými zložkami – gymnáziom a Strednou odbornou školou Polytechnickou. Príchod firmy Kamax do Bardejova umožnil absolventom školy ľahšie uplatnenie sa na trhu práce aj v rámci okresu. Výsledkom spolupráce školy a firmy bolo aj zaradenie špeciálnej učebne CNC strojov v roku 2007. Rok 2008 až 2009 začal proces rekonštrukcií. V nasledujúcich rokoch sa vynovili odborné učebne, chodby, jedáleň, telocvičňa, priečelie budovy, kotolňa, celá škola sa pokryla signálom Wi-Fi. Pribudol výťah pre vozíčkárov, schodoles. Škola má aj vlastnú meteorologickú stanicu. Súčasnosť školy je v znamení dynamických zmien. Prioritou je vyučovací proces a vytvorenie vhodných materiálnych podmienok s riaďovaním odborných učební vybavených modernou technikou, ktorá žiakom nielen uľahčuje prijímanie učiva, ale zároveň ozvláštňuje vyučovací proces. Ďalej pokračujeme v zapájaní študentov i učiteľov do vzdelávacích projektov v rámci programu Comenius. Učitelia neustále zvyšujú svoju odbornosť a kompetencie v rôznych formách vzdelávania. Nezaostáva ani mimoškolský život. Neustále sa objavujú nové tradície. K tým najúspešnejším patrí školský časopis Gimoš, ktorý sa za krátke obdobie etabloval v absolútnej slovenskej špičke, o čom svedčí 3. miesto zo súťaže Štúrovo pero 2013. Dobré meno medzi verejnosťou má aj školský ples, beh radničným námestím, imatrikulácia či súťaž v počítačovej grafike. Našim študentom vytvárame podmienky, aby úspešne pokračovali v štúdiu na vysokej škole alebo sa uplatnili v kvalifikovaných pozíciách v automobilovom priemysle, strojárskych firmách, stavebných a elektrotechnických profesiách na vedúcich pozíciách v súkromných firmách. Za tým všetkým je práca bývalých aj terajších učiteľov, majstrov odborného výcviku a ostatných zamestnancov školy. Spojená škola Juraja Heniša sa vďaka ich vytrvalosti, nadšeniu a nezdolnosti snaží potvrdiť svoje miesto v sieti stredných škôl v meste i v regióne. Do Spojenej školy Juraja Heniša v súčasnosti patrí gymnázium, ktoré má všeobecné zameranie, a tiež Stredná odborná škola Polytechnická, ktorá ponúka 4-ročné študijné odbory: mechanik nastavovač, mechanik strojov a zariadení, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik, mechanik počítačových sietí, mechanik stavebno-inštalačných zariadení, mechanik mechatronik. A 3-ročné učebné odbory: obrábač kovov, strojný mechanik zváranie, autoopravár, elektromechanik stroje a zariadenia, inštalatér a montér suchých stavieb. Pre školský rok 2014 až 2015 boli schválené nové odbory: elektromechanik, silnoprúdová technika, elektromechanik, oznamovacia a zabezpečovacia technika a elektromechanik, úžitková technika. Absolventi 3-ročných odborov môžu pokračovať v 2-ročnom nadstavbovom štúdiu v odboroch
strojárstvo, podnikanie a služby, elektrotechnika, výroba a prevádzka strojov a zariadení, elektrotechnika, elektronické zariadenia a stavebníctvo.
poprosím ešte o jeden veľký potlesk pre fantastického Milana Madera, ktorý sa predstavil pred chvíľočkou. No a keďže som pred malou chvíľou privítal pána bývalého veľvyslanca a on pre pracovnú zaneprázdnenosť musel na chvíľku odbehnúť, tak ho teda vítam ešte raz. Dobrý deň vám prajem. No a my budeme pokračovať v ďalšom programe. Je nám cťou predstaviť vám folklórny súbor, ktorý pri škole pracuje od roku 1991 a v tejto chvíli sa nám predstaví pod vedením pani magisterky Márie Olejárovej a ukáže nám to, v čom sme najlepší v našich tradíciách, v folklóre, v našej histórii. Nech sa páči. Rada by som, ale do starosti mám ze sebou to ešte s vami. Zivka še mi chce vydávať, no povíci, či nedurná. Nie, nedurná, a keď takto len po vás. Však i vy ste še vydávali mladá, tá co? No kúkajte na ňu, však ja jej furt hovorím. Na co še ty budeš vydávať? Však požiješ mešac s tým, mešac s druhým a mešac bez problému, no ne? Však ona sebe myslí, že to len tak, že to šved bez problémoch. Ale však ona že dozná, že to nie kvitky zbírať. Ej, popatri, Haničku, za kého ísť musíš. Ej, potom je jablčko, co z neho tušíš. Potom je jablčko, ej, potom je jablčko, co z neho tušíš. Ej, jablčko, tušíš, keď z nej dobre rúcíš. Ej, ale s mladým mužom do švece či skúšíš. Ale s mladým mužom, ej, ale s mladým mužom do švece či skúšíš. Však ale môj Aničko neklaný chlop. Hej, však i tvoj otec zo začiatku andělik bol, ale jak mne počase kila pribudali, to ja mu 2 razy rýchlejší z rozumu budalo. A ja sa vám vydám, či sa vám páči, alebo nie. No, Cetko, ale my na večere chceme ísť. Hej, divčata, mám šepovi, a ja za šaty zoženiem. Však popace na mne, také kredenecom. I schudnúť by mi trebalo, starý len tak jedným okom na mne kúka, aj tak sebe musí soduby karbonu zobrať, že by mu nebolo ceškotek na snoty. Ale však še vydaj, pre mne za mne, to tvoja kapka. Och, len dúfam, že mi ten môj milý čím skorej vráti. No, už by to tie chlopy z tej Ameriky mohli vrátiť. Zjada
oslaviť. A zašpívať. Ej, vylála še voda, Cešku do doliny, dýchtuj celý manko, maluj periny. Ej, hladu maľovanú, písanú perinu, moja še vydávam na druhú cedzinu. Ej, na druhú cedzinu, na ten druhý vála, že by ľudze znali, že ja krajina mám, že by ľudze znali, že ja krajina mám. A teraz nás. Dobrovoz v Košici, ale nezehreje, Peďativka z Bahamúci, v Motince ho šmeje. Po kruci s bočkami, i počmúrka s očkami, a jak si hlavu ponúci, v Motince ho krúci. Po kruci s bočkami, i počmúrka s očkami, a jak si hlavu ponúci, v Motince ho krúci. Šedová revešnica, hore vlasy češe, na Marošu pri dzieciatom vysoko šenieše. Triček na cedušky, jak ešte mladé pušky, jak vše na nich mulakovi, žmerku psotu zrobiš. Tá ja mal na dešnicu, vedúži panicu, odebrala mi rozuma ze svoju spojnicu. Na mne popatrala, i oblapy předala, a po tancu ševinou už meďa si vyšňala. Veľo raz ja obadoval, že ja s ňou tancoval, že ja sebe svoj
februári vyšiel so svojím debutovým CD-čkom, ktorý sa volá rovnako Dielovi a sami vás presvedčia o tom, že do roku vedia, ale hlavne majú čo povedať. Nech sa páči. Raz. Takže príjemný deň všetkým. My sme veľmi poctení, že sme boli pozvaní tu na zahrať pár songov od nás a aspoň takou troškou vám spríjemniť dnešný výnimočný deň 40. výročia vašej školy. Takže v mene kapely by sme chceli tiež zablahoželať k tomuto krásnemu výročiu a zapriať vám minimálne ďalších 40 a minimálne rovnako úspešných rokov. A všetkým učiteľom prajeme veľa trpezlivosti a veľa chutí do ďalšej práce a študentom by som chcel odkázať, milí študenti, hlavne veľa rešpektu k učiteľom, lebo si to zaslúžia.
ďakujem veľmi krásne. To bola prebratá skladba od kapely Coldplay, ktorá sa volala In My Place. A teraz si dáme niečo od nás. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch si liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali tí chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo tu máš pod blúzkou, odháňala si ich zelenou halúskou. Vrátila si sa viac menej úspešne. Nikto nesmel stiahnuť nám tvoje čerešne. Nevedte mládencom, keď sa vám zapáčia, vidia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým radia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte po rohu. Keď sa na vás kope, zadíva uprene, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vás čúvajú smiech od fúsky, rýchlo vyberajte čerešne spod lúsky. Čerešne sú zrelé a blúzka priúzka, nič vám nepomôže zelená halúska. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch si liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili jablúsku, hádzali tí chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo tu máš pod blúzkou, odháňala si zelenou halúskou. Ďakujem vám veľmi pekne. Tým, ktorí sa škole venovali doposiaľ, tým, ktorí sa jej venujú momentálne, všetkým vám, študentom, pretože ste, tak ako sme dnes mali možnosť počuť, naozaj skvelými študentami. Chceli by sme veľmi pekne poďakovať všetkým pedagógom, cteným hosťom, no a v rámci dneška vám ako publiku, pretože ste boli naozaj skvelé publikum. Ďakujeme vám. No a keď sme dnes začínali básňou o túžbe, a hneď na začiatku sme sa bavili o tom, že ľudia naozaj túžia po miliónoch vecí. My vám teda želáme, aby vás túžba nikdy neopustila, pretože tá nás stále ženie dopredu. Ďakujeme za vašu priazeň, za vašu pozornosť a uvidíme sa na ďalších podujatiach, ktoré pre vás bude organizovať Spojená škola Juraja Heniša. Dovidenia.